Poďme sa porozprávať o raste. Nielen o raste spoločnosti Athena, ale aj o tom vašom. Chceme vám ukázať, ako je vaše profesionálne odporúčanie kľúčom k rýchlejšiemu rastu platu, širšiemu výberu pracovných ponúk a novým kariérnym príležitostiam. V Athene veríme, že spojenie medzi skvelými kolegami je najsilnejší spôsob, ako budovať lepšiu budúcnosť, s vyššími platmi a viacerými príležitosťami pre nás všetkých. Rozmýšľali ste už niekedy nad svojou ďalšou prácou? Dúfate v skvelú rodinu, dobrú lokalitu a stabilný harmonogram? Čo ak by ste nad tým mali väčšiu kontrolu? Viac možností na výber a kratší čas čakania medzi prácami? Tým, že nám pomáhate budovať náš tím šikovných kolegov, priamo zvyšujete kvalitu a rozmanitosť pracovných ponúk, ktoré máte k dispozícii, keď ich potrebujete. Jednoduchá otázka. Poznáte priateľa alebo bývalého kolegu, ktorý si hľadá dobrú a stabilnú opatrovateľskú prácu? Ak je odpoveď áno, máte vo svojich rukách neuveriteľnú príležitosť. Jedinečná príležitosť nielen pomôcť im, ale dopomôcť aj sebe k rýchlejšie rastúcemu platu, širšiemu výberu pracovných miest a novým kariérnym možnostiam priamo tu, v Athéne. Váš profesionálny úsudok je neoceniteľný. Premeňte svoje dôveryhodné odporúčanie na skutočný rast pre vašu kariéru. Kontaktujte nás ešte dnes a zistite, ako budete odmenení.